Čo vás ráno naštartuje? V prvom rade budíček a potom dobré raňajky. Ja tomu hovorím co dum dal, čo ladnička dá. Obyčajne ja mám rada na raňajky práženicu a také vydatnejšie jedlo, lebo už počas dňa nie je čas jesť a ráno uprednostňujem, treba nabrať veľa energie. A keď sme pri jedle, na aké palivo jazdíte? Keďže streľba je taký statický šport, kde nie je treba moc veľa energie, takže tie raňajky sú také slabšie, primerané tomu. Takže nejak zelenina, nejaký tuniak alebo také niečo slabšie. Nie ste hladná potom, keď musíte tú pušku trimať? Nie som hladná, ale potom po pretekoch som hladná. Počas súťaže nie. Tam nie je čas na hlad. Keď prídem domov, tak väčšinou sú to volské oká. To je také moje najobľúbenejšie jedlo, alebo pečené kúra. Pri čom resetujete? Ako resetujete? Ako resetujem? No najlepšie pri spánku asi. Keď neviem o sebe. Pri spánku a možno pri dobrom filme, niekde v prírode, ako kedy, s priateľmi, s rodinou, zase čo príde. Ale tak najväčší reset je asi spánok.